Zlegalizujú všetky drogy a amen tma. Jaroslav Spišiak z Progresívneho Slovenska asi nemá všetkých 10 pokope. Ani si neviem vysvetliť jeho myšlienku o legalizácii všetkých drog. Aj za legalizáciu marihuany? Aj za tú, že čo keby, že zlegalizujeme všetky drogy. Aj do takých debát som bol prístupný. A vyfúkneme biznis. Ale drogy sú zakázané, lebo ľuďom škodia, nie? No škodia, ale boli ľahšie prístupné. Ale keď som raz vyberal, keď si myslíš, že ti to neškodí, že ti to robí dobre, tak viete, každý sa má rozhodovať sám. Žiadne drogy na ulicu nepatria, ale asi by sa veľa členom Progresívneho Slovenska uľavilo, keby ich zlegalizovali. To naozaj chceme na Slovensku, aby sa ženy báli chodiť večer po vonku, že ich prepadne kadejaký drogovo závislý chlap? Videli sme to teraz, keď mladé dievča napichal rôznymi opiátmi zdravotník a následne ju znásilnil. Toto nemôžeme PSK-rom dovoliť. Preto treba voliť 30. septembra stabilitu a teda krúžkovať číslo 16. My nepovolíme žiadne nezmysly.